Volám sa Jan Jony, pochádzam od Michalovec. Moje rodné mesto je Stráske, ale pôsobím teraz v Michalovciach, kde sa venujem malým deťam. V podstate som učiteľ hudby, snažím sa tam vychovávať nejakých mladých našich hudobníkov a živím sa v podstate hudbou celý život. Moja rodina v podstate bola celá taká muzikálna. Hre na husliach ma privedol môj otec, kde ako som ho stále počúval, keď som bol malý, si pamätám, od 5 rokov som počúval, jak hrával na husliach a sa mi to zapáčilo a jeden deň mi otec priniesol takéto maličké husličky a začal ma učiť pesničky na tie husle a odtedy mi to už ostalo. Od tejto doby v podstate sa venujem a s hudbou žijem celý život. Áno, študoval som v Čechách na Vojenskom konzervatóriu a neskôr som štúdium pokračoval v Košiciach, no ale to som už pôsobil v posádkovej hudbe Košice, čiže som bol vojenský muzikant. No a potom som neskôr pôsobil v Bratislave, v posádkovej hudbe v Bratislave, kde som tam hrával rôznym štátnym predstaviteľom, takým hlavným bol prezidentovi a v podstate sme boli vojenská hudba prezidenta Slovenskej republiky. Zažil som ich od Kováča, Šustera a Gašparoviča. Týchto trik som ešte zažil, keď pôsobili, boli prezidenti. Pamätám, ako pán Šuster prišiel ku nám a prišiel nás pozdraviť a bol veľmi akože rád a aj nás pochválil a bolo to také pekné stretnutie. Takisto pán Gašparovič, on bol strašne rád si chcel fúknuť na trúbku, tak si pamätám, že mu tam moji kolegovia mu požičali trúbku, asi aj nejakých tých pár tónov fúkol, takže určite tam bol pozitívny vzťah k hudbe. Bolo nás tam samozrejme viacej Rómov. Dostal som sa tam po ukončení školy, som nastúpil najprv v Košiciach, v posádkovej hudbe Košice, kde som hral na tubu. A potom, jak vznikli rôzne zmeny v reorganizácii vojska, tak niektorí odišli do civilu a niektorí pôsobili ďalej. Ak som bol ešte mladý, tak ma prevelili práve do tej Bratislavy, do tejto hudby vojenskej. No a tam som postretával celý rád nejakých takých predstaviteľov v politike, hej. No, spomeniem naposledy, pamätám, čo ešte za môjho pôsobenia to bol Bush. Jeden rok myslím, že to bol, hral som ešte Bushovi, Putinovi a papežovi. Jan Pavel II. Keď bol v Košiciach, tak som mu hral na omši. To ešte bola posádková hudba Košice, tam na tom letisku a potom v Bratislave, keď už bol trošku taký starší, chodľavejší. Ja som hral na tubu, lebo vo vojenskej kapele väčšinou prevládajú tie dýchové nástroje, tak tam som vyštudoval tubu na škole. No ale od útleho detstva, jak som spomínal, som hrával na husliach a potom neskôr, ak som pricestoval za rodinou do Michaloviec, tak som odišiel z vojska a musel som sa vrátiť naspäť k husliam, lebo tie dýchacie nástroje tu veľmi sa netradovali, neboli tak preferované. Takže oprášil som teda husle a začal som hrávať rôznymi kapelami a hudbami. Stredal som teda tubu, husle a
na jednom koncerte som hrával aj bas-gitaru a kontrabas. Samozrejme, klavír je taký štandard, čo myslím, že každý hudobník by mal ovládať. Začal som ľudovej hudbe Cifra, ktorá hrávala folklórnemu súboru Jurošik. Riaditeľ tohto súboru, alebo vedúci, keď môžem povedať, tak on mal tú školu, kde vychoval tých tanečníkov a všimol si ma a ponúkol mi teda miesto, aby som tam založil nejaký ten hudobný odbor a učil malé deti hrať, ktoré potom môžeme použiť v tom folklórnom súbore. Takže to sa aj podarilo. V súčasnosti vediem ľudovú hudbu Jurošik, kde pôsobím ako primáš a moji spoluhráči sú jednak profesionáli, učitelia, ale aj žiaci, ktoré sme si sami vychovali. Je to nerómska kapela, je to vlastne folklór, ktorý mám veľmi rád a od útleho detstva som prichádzal kontaktu s tým folklórom a naďalej sa tomu tak venujem celý život. Snažíme sa aj s mojím teda vedúcim vytvárať, skúmať pesničky, spájať sa, nakoľko on je choreograf, hej, učí tanec, tak ja snažím sa k tomu tancu vytvoriť nejakú hudbu. Čo sa nám už aj podarilo vytvoriť niekoľko takýchto programov, ktoré boli aj ocenené si a je to taká práca, ktorá nás stále posúva ďalej, aby sme skúmali ten ľudový folklór, hej, tie tradície naše a čo sa týka toho regiónu, väčšinou to je tam, kde sme doma, čiže to je Dolný Zemplín, okrem Michaloviec. Podľa mňa sú tam prekrásne pesničky, taký ostrý rytmus, nádherné, ťahavé piesne, strašne veselý, taký rôznorodý. Vždy, keď porovnávame s inými regiónmi, tak si myslím, že náš Zemplín má čo ukázať. S tým folklórnym súborom sme pochodili kus sveta, dá sa povedať. Čo mi utkvelo najviac a na čo najviac spomínam, tak to bolo v tureckom Istanbule, v oblasti Büyükçe festival, ktorý je najväčší festival na svete, bolo tam 27 krajín celého sveta, boli to profesionálne súbory a nám sa tam podarilo, taký husársky kúsok, sme ten festival celý vyhrali. Bol to obrovský úspech a také posilnenie a posúvanie nás tam, že to, čo robíme asi dobre, lebo to bolo niečo úžasné. No na základe toho potom prišli rôzne ponuky. Myslím, že najďalej sme boli v Brazílii. Bol tam tiež takýto festival ohromný svetový, kde nás tiež tam ocenili, dostali sme cenu poroty. Takže spomenul som tie najvzdialenejšie krajiny, ale v rámci Európy myslím, že sme pochodili už skoro celú Európu. Veľmi rád spomínam na festivály v Poľsku. Úžasná atmosféra, úžasné pódia, úžasní ľudia a veľmi rád tam chodíme do Poľska, lebo myslím, že to máme niečo také spoločné v tých pesničkách, aj v tom takom cítení toho folklóru. Takže myslím, že Poľsko je nám tak najbližšie. V Brazílii prijímali náš folklór veľmi, veľmi dobre. V rámci toho festivalu sme mali aj niekoľko vystúpení v nejakých školách pre deti, čo boli, známe si potom aj radi aj zatancovali. Takže si myslím, že veľmi to prijímali pozitívne. Bolo to pre nich veľmi taká výzva, inak to cestovanie tak ďaleko a
to klíma tam, čo bolo trošku, sme mali problémy, hej, prispôsobiť sa, aklimatizovať. A ten časový posun s nami urobil tie také menšie výkyvy, ale úžasne. My sme boli v jednom meste, kde to mesto vzniklo na základe takých prisťahovalcov. Hej, že ten základ toho mesta tvorilo prisťahovalci a takže nebolo to také domorodé až, hej, že originál tí Brazílčania, ale stretli sme tam aj Poliakov, ktorí sa nám prihovorili a chodili na naše vystúpenia potom radi a bolo to veľmi také pekné. Nakoľko moji bratranci a súrodenci sú Rómovia a majú k tej rómskej hudbe veľmi blízko, tak aj svoje deti a aj oni si doma spievajú tie rómske pesničky. Spievajú si už tie novšie, hej, tie modernejšie, ale stále sa vrátia k tým starým tradičným pesničkám, ktoré si ešte naši rodičia spievali na rôznych zábavách alebo takých rodinných oslavách, ktoré nás v podstate oni naučili tie piesne. No a myslím si, že dobre sme si ich zapamätali, lebo dodnes tie piesne si spievame aj doma. Tu sa ukazuje, že tí naši potomkovia, že tá rómska pieseň v nich ostáva stále a traduje, čo je veľmi pekné a veľmi dobré, lebo v súčasnosti môj názor je taký, že tie staré rómske pesničky sa už tak nespievajú ako kedysi. Prichádzajú novšie piesne, vznikajú a myslím si, že to by sa trošku malo zmeniť. My ako rómske etnikum by sme mali mať svoje piesne, ktoré by sa nemali zabudnúť. Tá rómska hudba ukazuje podstatu našej rómskej kultúry a tie tradičné pesničky, keď to tak porovnávam, ako skúmame zemplínske pesničky, ideme a snažíme sa čo najstaršiu pesničku zapísať, myslím si, že by to malo byť aj tej rómskej hudbe. Určite tie staré texty a pesničky je kopec, no treba ich ďalej šíriť. A vďaka tomu, že to zapíšeme, tak potom to môžeme predať aj svojim ďalším potomkom. A nie je to také, tie moderné pesničky, akože je to super, hej, že dokážeme vytvoriť niečo nové, ale nemali by sme zabudnúť na tie staré. Snažím sa svoje pocity vyjadrovať vlastne cez tie husle a každá pesnička určite niečo vo mne evokuje a to sa snažím dať von. Ako som spomínal, moji bratranci majú deti a s nimi som niečo skúšal, takisto aj môj brat a bratranci sú tiež muzikanti, kde sme spolu hrávali nejaký ten čas. No a synovcom som sa dostal. Martinka, ktorá primáška, musela odísť na materskú dovolenku, lebo porodila Peťka malého, tak ma oslovil Štefan, či by som nemohol prísť zastúpiť do kapely. Samozrejme, bo tedy som akurát nehral s nikým, tak sa to spojilo, tak som teda išiel na zástup miesto Martinky.
sú tam rozdiely. V nerómskej kapele tam sú určite pravidlá, či v harmonii, či v tom cítení, dynamike a tom charaktere, hej, keď hráme nejakú príklad pesničku. Kdežto v rómskej kapele tam je to viacej také belemotnejšie, alebo ako to mám povedať, také, tam sa také až tak medze nekladú, hej. Je to také voľnejšie hranie ako s nerómskymi muzikantmi. Hral som kopec muzikantmi rómskymi, starými, ktorí boli úžasní muzikanti. Úžasní muzikanti, príklad poviem, rozhodne nepoznali noty. Sami ani možno, že nevedeli, aké akordy hrajú zložité. Nevedeli to ani len pomenovať. A tu vidím ten rozdiel, kde pri takýchto muzikantoch, ktorými hrajem, spomeniem môjho kolegu, harmonikára, ktorý je tiež učiteľ a on to dokáže pomenovať. V podstate vie, čo hraje, hej, a v tom vidím ten rozdiel. Kdežto u rómskych kapelách sa väčšinou riadia iba svojimi, jak som povedal, pocitmi, ušami, ako kde, čo, ako ten tón dať, alebo akord. Kdežto u nerómskej kapely je to tak podobne, ale tam sú už, nakoľko ovládajú harmóniu aj teóriu, tak vedia tú hru prispôsobiť už na základe toho cítenia. Je to iné, keď poznáte tú hudbu a poznáte aj teóriu, kde vás určite zákony tam nepustia. A je to iné, keď vy hrajete v rómskej kapele a nepoznáte tú teóriu a tých sled akordov alebo tónov, tak je to také voľnejšie. Môj obľúbený primáš rómsky bol Rinaldo Olach, ktorý som obdivoval od malička. Veľmi rád si na tie pesni, jeho stále nahrávky počúvam. No a samozrejme Ján Berky Mrenica je pre mňa taká ikona, čo sa týka primáša na Slovensku.